Laurin list Ježiškovi nalepený na okno. Milý Ježiško, naozaj som sa celý rok snažila robiť všetko najlepšie, ako viem. Každý deň, skoro, som cvičila na klavíri. Liečila som si astmu, zapisovala jedlo do zošitka a pomáhala detkovi. Poslúchala som rodičov. A mám nového super kamoša Juraja. Na Vianoce by som úplne najviac chcela súrodenca. A tiež, aby sa detko so svojou sestrou konečne začali rozprávať. Prípadne nejaké červené rukavičky a nejaké prekvapenie. Ďakujem, Laura. Môj list Ježiškovi nalepený na okno. Milý Ježiško, myslím si, že som sa tento rok fakticky snažil robiť všetko najlepšie. Zlepšil som sa v matike, hlavne v logických úlohách, aj v geografii. Slepé mapy. Mám troch nových kamošov a sú to tí najlepší kamoši na svete. A ešte mám aj Lauru. A tá je tiež super. Zachránil som život pani Múdrej a zistil som, že naši si ma všímajú. Na Vianoce si prajem len to, aby sa detko Sova a babka Múdra zase začali rozprávať. A ešte piesko, milá, ak by to šlo. Ďakujem. Tvoj J.K. Stará baterka a kríže. Kríže, dolná časť chrbta, bolia najčastejšie starších a tehotných ľudí. Čo ja viem. Pozval som na vianočnú besiedku nielen našich, ale aj Lauru, a tak trochu som dúfal, že s ňou príde aj detko Sova. No veď by ju samú určite nikam nepustil. A s Laurou sme sa dohodli, že urobí pre túto vec maximum. Pokojne sa aj rozplače. Veď stále nebola u mňa spať, ani nič. Mame som ešte v aute vysvetlil, že ak detko náhodou na moju besiedku príde, budem potrebovať jej pomoc. Mala dobrú náladu, lebo presne do mrznúceho dažďa spieval v aute Eros Ramazzotti. Dohodli sme sa, že mama pozve na štedrý deň detka Sovu k nám. Laura mala totiž deň pred Vianocami odcestovať aj s rodičmi niekam k moru a mala tam zostať až do Silvestra. No, hádam, nenecháme detka Sovu na Vianoce samého. Mama absolútne súhlasila a pospevovala si celú cestu s Erosom. Tatko bol rád, že jej už nebývalo tak veľmi zle a že má dobrú náladu. To ešte netušil, že na Vianoce bude u nás asi aj pani Múdra. Na tom už bola mama s pani profesorkou predbežne dohodnutá. Zabudol som totiž napísať, že pani Múdra naučila mamu nielen zapletať a upiecť Vianočku. Tie dve si spísali celý zoznam vianočných koláčikov a dohodli sa, že pani profesorka bude chodiť mame pomáhať s pečením, lebo mamu už dosť pobolievali kríže. To sa vraj občas stáva, keď čakáte na dieťa. Lenže besiedka bola už v plnom prúde a Laura s detkom neprišli. Bol som taký sklamaný, že som zabudol, kedy mám ako anjel odísť z javiska a trčal som tam ešte trápne dlho, až všetci začali tlieskať. Nevedel som prečo, ale začal som sa hnevať na Lauru, že sa nedokázala rozplakať. A tak som sa rozplakal ja. Zajo plače, Zajo plače, vykrikovala tučná bejka v kostýme zimnej kráľovnej, v ktorom skôr pripomínala ľadového medveďa s korunkou na hlave. Našťastie mala práve výjsť na javisko, takže som si rýchlo utrel slzy a vysmrkal sa. Keď ku mne dobehli zvedaví Izzy s tučným Ferom, vôbec nič na mne nemohli vidieť. Šibe jej z toho dramaťáku, preháňa herečka, povedal som im a odkráčal hrdo do šatne, kde som zjedol za sebou asi 7 medovníkov a bolo mi lepšie. Tučkovia sa ku mne pridali a po medovníkoch sa len tak zaprášilo. Triedna prišla za nami, či je všetko v poriadku. Pýtala sa, kde zmizli všetky medovníky a či sme pripravení na záverečný tanec. Lebo na javisku sa práve trápili dve siedmačky s husľami, čo bol jasný dôkaz, že o chvíľu ideme všetci tancovať. Nestihol som jej ani nič povedať, lebo do šatne vtrhla opäť tučná bejka a zakričala trochu vydesene. V telocvični je živý kôň! Nikto jej už samozrejme neveril, hlavne nie ja, tučný Fero, Izzy a Triedna.
Ale keď sme počuli, že husle náhle stíchli a v hľadisku to obdivne zašumelo, niečo sa určite dialo. A môžete trikrát hádať, čo? Poprvé, Bejka si vymýšľala, lebo sa jej nechcelo v tom obrovskom kostýme tancovať. Ani sa jej nedivím. Po druhé, Bejka mala len trému, lebo aj huslistky sa pomýlili, preto stíchli a ona sa v tanci určite tiež pomýli. Po tretie, do telocvične plnej detí, rodičov a učiteľov fakticky vbehol kôň. Ak ste typovali tretiu možnosť, môžete hádať, ale už nemusíte trikrát, kto sa zrazu objavil na mojej besiedke. Presne tak. Doktor Hafling osobne. Bol to taký šok, že mi chvíľu trvalo, kým som pochopil, čo sa vlastne stalo. Nemusíte tomu veriť, lebo je to vážne neuveriteľné. Ale keď máte staré auto ako detko Sova, môže sa vám stať, že v chladnom počasí odíde na starom aute strašne stará baterka. Presne toto sa stalo aj detkovi a Laura mohla plakať, koľko chcela. No, aj plakala. Našťastie, lebo práve vtedy sa vracal zo svojej túlačky lesom doktor Hafling a na plač je on veľmi citlivý. Vzal teda detka Sovu aj Lauru na svoj svalnatý chrbát a pricválal s nimi až do našej školskej telocvične. No, a zvyšok si už viete domyslieť. Najmenej polovica divákov si myslela, že je doktor Hafling súčasťou vianočnej besiedky, lebo Laura mu dala na hlavu vianočné ušanie. Špeciálna pokrývka na konské uši slúži napríklad proti hmyzu a vetru, ale aj ako ozdoba a prosím vás, nepýtajte sa ma, kde ich vzal. Ja neviem. Poďakoval som sa doktorovi nenápadne do ucha a v jeho vlastnom záujme som ho vyprevadil von. Mal totiž začať náš záverečný tanec a bolo mi jasné, že z tej príšerne hlasnej hudby by mu mohli vypadať všetky vlasy na tej jeho krásnej blondiavej ofine. A tak ma Laura videla prvýkrát v živote tancovať. A povedala mi, že to vôbec nebolo zlé a že ju to musím niekedy naučiť. Dohodli sme sa, že hneď ako sa po Silvestri vráti, ukážem jej môj super tajný bunker a predstavím zvyšných kamošov. Jedného už poznala. A detko Sova si musel trochu sadnúť, napiť sa vody, naša triedna mu dala aj vianočný punč, a povedal, že ho šialene bolia z tej konskej jazdy kríže. Aspoň mali s mojou mamou hneď jednu spoločnú tému, o ktorej sa vedeli rozprávať. Bolavé kríže. Už zase mi neveríte? Ako chcete. Už som spomínal, že nikoho do ničoho nenútim. Ale takto to fakticky bolo. A všetky listy Ježiškovi zmizli. Na našom kuchynskom okne sme mali nalepené listy všetci piati. Bol to super nápad, čo robili babka múdra s detkom Sovom, keď boli ešte malé deti. Každú noc hliadkoval jeden z nás, ja, Paťo alebo Samo, že kedy už konečne príde tatko alebo mama, alebo teda samozrejme aj Ježiško osobne a prečíta si naše listy, o čo komu na Vianoce ide. Nikoho sme sa nedočkali. A jedno ráno boli listy aj tak fuč. Bolo to presne vtedy, keď začalo nenormálne husto snežiť. Laura sa prišla po ceste rozlúčiť a povedala mi, že aj jej list zmizol presne v tú istú noc. Dal som jej malý darček zabalený v červenom papieri. Tá farba jej totiž pristane. A môžem vám prezradiť, že som jej kúpil celkom malilinký bločík, ktorý sa jej zmestí aj do vrecka. On nebol vôbec drahý, 1,25 euro. A je veľmi praktický. Môže si tam zapisovať, čo zjedla. Aj Laura mi dala nejaký darček. Ale pozeral som si ho až na Štedrý deň. Takže o tom sa dočítate až na ďalšej strane. Viete, ako to hovorí doktor Hafling? Keď niečo chceš, musíš byť trpezlivý a nepodliehaj panike. Zopakoval som to o trpezlivosti a panike aj Laure, lebo bola trocha na nervy, že prečo musí odísť od detka práve v najlepšom.
No lebo všetko išlo podľa nášho tajného plánu. Detko Sová prijal pozvanie k nášmu štedrovečernému stolu a jeho sestra, babka Múdra, prijala pozvanie tiež. Iba, že to tí dvaja o sebe samozrejme nevedeli. Bol som nenormálne zvedavý, ako to celé dopadne. A slúbil som Laure, že jej okamžite budem skypovať. A zašiel som aj s Mrkvou pre doktora H., syrom pre agentku B a čerstvým šľahačkovým krémom pre slečnu M do nášho bunkra. Skoro som ho nenašiel, bol kompletne zasnežený, takže vyzeral ako všetko ostatné naokolo. Iba, že vo vnútri som mal špeciálny dutý kmeň a v ňom metličku aj hrdzavú lopatku a tak som to vnútri trochu prečistil. Zo snehu som si vyrobil pohodlné kreslo, sadol som si a počúval, ako ticho vie padať sneh. Skúste to niekedy. Budete fakticky prekvapení. A práve keď som si povedal, že tu nemôžem sedieť večne, ozval sa mi za chrbtom riadny frkot. Slečna sedela doktorovi na chrbte a agentka sa mu motala pod nohami. Moji traja kamoši sa začali riadne blázniť a rehotať, lebo zbadali jedlú vianočnú výzdobu na našom strome. A kým dorazili mrkvu, syr aj šľahačkový krém, poriadne sme sa spolu vyváľali v snehu. Urobil som jedného bunkrového mini snehuliaka, ktorý mal strážiť všetky naše poklady a už sa zase stmievalo. Doktor sa ešte ponáhľal omrknúť nejakú krývajúcu srnku. Slečna slúbila ohriať profesorovi Množinovi nohy pri sledovaní sviatočného programu a agentka chcela priniesť pár polien dreva do krbu u svojich starých manželov. A ja? Ja som bol celý mokrý od snehu. Ponáhľal som sa domov robiť s mamou zemiakový šalát gukaprovi. Lebo najlepší zemiakový šalát je odležaný zemiakový šalát. Keď sa uvarené vajíčka, zemiaky, mrkva, hrášok, cibuľka pekne spoja s chuťou smotany a majonézy. To hovoria všetci. Nie len tetrov Dado. Vianoce. Takto to celé začalo. Od rána to v celom dome voňalo tak nebezpečne, že sa to nedalo vydržať. Preto nás tatko zobral všetkých von, aby sme to nejako prežili a nejedli. Hoci mama nám povedala, že deti a tehotné ženy majú povolené kokosové pusinky a rumové guličky. Keď sme sa vrátili zo sánkovačky, mama mala na zuboch rumové guličky, ruky zababrané od kapra a pod stromčekom už boli darčeky. Toto nikdy nechápem, ako je to možné. Čas sa nenormálne vliekol. Prestreli sme oplátky, orechy, jablko, med, cesnak. Samko zaspal od hladu pod stolom. Taniere a príbory pre 7 ľudí. Paťo si išiel čítať do izby. Najmenej 50 krát som prerátal, či má každý vidličku a všetko ostatné. Radil som sa s mamou aj tatkom, kde by mala sedieť babka Múdra a kde detko Sova. Dal som tým dvom úplne najväčšie kúsky jablka oproti sebe, aby nemali čas na zbytočné reči. Veď sa aj tak celé roky nerozprávajú, tak hádam sa tu nepohádajú. 27. krát som vyzeral z okna, či už niekto nejde. Posnoril som nenápadne okolo stromčeka, že koľko tam mám asi darčekov. Potiahol som jednu salónku zo stromčeka a do pozlátka som zabalil žuvačku, aby to bolo nenápadné. Podľa mňa ďalej nemusím opisovať už nič. Lebo všetci to pred rozbaľovaním darčekov poznáte. Ochutnal som jednu rumovú guličku a skoro mi zabehlo, lebo vtedy niekto zazvonil pri dverách. Vo dverách stála akási žena v leopardom kožuchu a na hlave mala dámsku baranicu. Podala tatkovi voľačo do rúk a on to doniesol do kuchyne.
Vianoce. Takto to pokračovalo. Metrový koláč, povedala tá žena, čo prišla, a keď si dala dolu zasneženú baranicu a kožuch, zrazu bola medzi nami pani profesorka Múdra. Vôbec by som ju nespoznal. Mala veľké zlaté náušnice, červené pery a čiernu blúzku s veľkými zlatými očami nejakého pantera. Nevedel som prestať čumieť do tých panterových očí. Ležali presne na prsiach pani profesorky. A boli to skutočne veľké oči, skoro ako tie našej dejepisárky. Viem, že si robila sacherku aj s parížským krémom navyše, ale ja robím každé Vianoce metrový koláč a potom neviem, čo s ním, keď mám cukrovku. Tu sa určite zje, povedala pani profesorka mojej mame a objali sa. Za tie dni, čo spolu piekli všetky vianočné sladkosti, si potýkali. Ale ty si sa zbláznila, zasmiala sa mama. Ty si sa zbláznila, zopakovala pani Múdra. Angelika, šťastné a veselé, usádzal pani Múdru tatko. Šťastné a veselé, zopakovala pani Múdra a odmietla sa posadiť. Hádam, nebudem vysedávať, keď môžem vysmážať kapra. Pani profesorka mi dala na líce pusu a tak som mal celý večer na líci jej rúž a ani som o tom nevedel. Je to oveľa lepšie, ako keď vám polovica rodiny hovorí, že máte niečo na líci a najmenej dvaja z nich sa snažia naslinenou vreckovkou zošúchať vám kožu z tváre. Prr. Bol som fakticky rád, že ma všetci nechali v tomto smere na pokoji. Asi boli rovnako nervózni ako ja, že čo sa bude diať, keď príde aj divný detko, a tak nemali čas na podobné somariny. A tak sa išla mama prezliecť, pani profesorka si zakryla veľké panterové oči zásterou a mne sa trochu uľavilo. Konečne na mňa tie zlaté oči prestali zízať a všetko išlo podľa plánu. Tatko pustil vianočné koledy a ja som obaľoval kapra a podával ho pani Múdrej. Vianoce sú aj tak pre deti. Najviac som sa na ne tešila, keď som bola malá. Vzdychla si pani Múdra a usmiala sa na mňa aj na tatka. No, a dnes som sa na ne po rokoch tešila úplne ako malá. Mama hovorí, že keď ona bola malá, videla v cirkuse kravu so 6 alebo 8 nohami. Povedal som, lebo už dávno som sa chystal na túto tému s pani profesorkou podebatovať. Moja mama totiž tvrdila aj to, že slepá babka, čiže pani profesorka, je preto slepá, lebo nenosila okuliare. A nič z toho nie je pravda. To som ale nepovedal nahlas, to len tak medzi nami. So 6 alebo 8 nohami? Zopakovala pani profesorka po mne a prevrátila kapra na druhý bok. No, mohla takú kravu vidieť? Momentálne žije jedna v Číne so 6. Má 6 rokov a tie 2 nohy jej tak smiešne trčia zo zadku. Zase tá Čína. Tam jedia toľko divných vecí, že sa ani nečudujem, vzdychol som si. A povedal som pani profesorke všetko, čo som sa dozvedel z internetu, aj od tetrova hlucháňa Dada, o čínskych zvykoch, pojedať opičí mozog, hadí trus a psích miláčikov napríklad. No, netreba zasa veriť všetkému, čo kto napíše a povie, povedala pani profesorka. Presne tak, pripojil sa do našej debaty tatko. Presne tak, zopakovala pani profesorka. Aj keď v Číne naozaj jedia všeličo. No ale aj krava s 8 nohami sa nedávno narodila na Novom Zélande. Mala dokonca 2 tváre a 4 uši. Podal som pani profesorke ďalšiu podkovu z kapra a konečne som uveril mame, že videla takú kravu, keď bola malá. Aj ja som videl zlaté tela, keď som bol malý, povedal tatko ako každé Vianoce. No tak toto ti neverím, tatko, pomyslel som si, ale nepovedal som to nahlas, lebo zlaté tela patrí k našim Vianociam ako ten kapor, zemiakový šalát a sacherka s parížským krémom. Okrem toho sa práve zobudil pod stolom hladný Samo. Vysmažený kapor prilákal k stolu aj Paťa a tak sme si konečne všetci posadali. Aj my sme vždy prestierali o tanier viac pre pocestného tuláka.
povedala pani múdra a pozerala na rovnako veľkú porciu jablk na oplátke oproti sebe. Stále som si len opakovala haflingovú radu, aby som bol trpezlivý a nepanikáril. Ale bolo mi z toho trochu smutno. Divný detko neprišiel. Cesnak mi nahnal do očí slzy a ja som kukol na mamu, že čo to má znamenať. Mama pokrútila hlavou, aby som sa netrápil a hlavne nič nehovoril. Asi ste už zažili aj vy taký ten hlad, že zrazu nič nie je dôležitejšie ako poriadne si zaplniť žalúdok. Toto asi zažívajú tučný Fero, jeho bratranec Izzy a Bejka oveľa častejšie ako ja. Mne len tak hocikedy nechutí. Ale na štedrý večer mi chutí všetko, ešte aj kapustnica. Sice len trochu a bez klobásky, ale dám si. Vyskúšajte nejesť od rána a buď odpadnete od hladu, alebo si dáte aj vy. Ja som si dal a s plným žalúdkom mi hneď bolo oveľa veselšie.